Po krátkej prestávke pokračujeme v našom programe. V prvej časti programu sme si vypočuli kolektívnu improvizáciu, tvorbu v malých kolektívoch, ktorá sa na našich pódiách začala zjavovať už v 60. rokoch. Dnes nám už technológie dovolujú robiť a predvádzať, komponovať až takéto, dá sa povedať, náhrady orchestrálnej tvorby. V druhej časti programu si pozrieme skôr individuálnu tvorbu slovenských skladateľov. V celom programe, aj v prvej časti, aj v tejto druhej, počúvame samé premiéry. To znamená, že slovenskí skladatelia sa chcú akýmsi spôsobom ukázať na takomto zaujímavom podujatí. Vo svete sú určité očakávania takejto tvorby a dúfam, že ich nejakým spôsobom naplňujeme. Prvé číslo, Matej Haas, kompozícia TSCHRA, možno sa to číta inak, Julia Urdová viola, Diana Margetová klavír a spev.
Thank you.
Vtedy ma zaujala filozofia Pierre Teilhard de Chardina, tak som si povedal pojem ortogenesis, to je vlastne čosi takého ako duchovný vývoj matérie. Počúvali ste zvukovú miniatúru bonsai, venované skladateľovi Jozefovi Malovcovi, výber z unikátnych nahrávok elektroakustickej tvorby. Jozef Malovec, 1966, Ortogenesis, cena Československej hudobnej kritiky 1967, finále Svetovej súťaže v Hanoveri. 1967, Punctum Alpha. 1968, Tmel. 1970 Teoréma, 1995 Ave Maris Stella.
vlastně jeden z našich prvních pracovníků v oboru elektronické hudby, skladatel Ilja Zelienka. Zmysel je snad v obohacení doterajších prostriedkov hudby, to znamená obohatenie o nové farby, o nové zvukové komplexy, o nové rytmy, z čoho vyplýva i obohatenie o nové kompozičné postupy. V súčasnej dobe táto hudba prináša dosť nové zvuky a nové postupy, ktoré pre bežné publikum niekedy sú príliš šokujúce a široké publikum lepšie tieto zvuky chápe a lepšie rozumie v súvislosti buď s filmom, alebo s nejakou inscenáciou, prípadne s baletom. Ovšem podľa môjho stanoviska táto hudba môže existovať i ako absolútna hudba. Ovšem v tomto prípade je oveľa náročnejšie ju počúvať a chápať jej zmysel. Počúvali ste zvukovú miniatúru Bonsai, projekt mladých umelcov venovaný slovenskému skladateľovi Iljovi Zelienkovi. Koncert elektroakustickej hudby zaznel v pondelok 29. marca 2005 v Nitrianskej synagóge. Autori a interpreti: Peter Jančár, Michal Lichý, Stano Palúch, Fedor Bohdan, Viktor Ďuriš, Marko Grolmus, Juraj Chlpík, William Chovanec, Andrej Šuba, Štefan Šido a Peter Polakovič. Thank you.
Thank you.
Počúvali ste zvukovú miniatúru bonsai venovanú Tadeášovi Salvovi. Zazneli unikátne elektroakustické kompozície realizované v experimentálnom štúdiu Slovenského rozhlasu. Tadeáš Salva Alikvoty 1971, Tadeáš Salva Vrchárska 1975, Tadeáš Salva Balada 1975, jazzový orchester Laca Gerharda.
Relaxation, aberration, segregation, adaptation, renovation, destination, animation, application, medication, repetition, calculation, meditation, radiation, exploitation, circulation, passivity, exposition, granulation, immigration, cooperation, automation, distribution, exposition, vaccination, disconnection, generation, education, malnutrition, radiation, motivation, innovation, population, competition, capacity, evolution, generation, education, motivation, innovation, population, revolution, construction, deconstruction. Thank you.
Dnešný náš večer už naozaj končí. Stretli sme sa pri inej hudbe. Dúfam, že sa vám aspoň niečo trošku páčilo. Komu sa toto pozdáva, čo robíme už dlhé desiatky rokov, nech si naladí Rádio Devín každý piatok o 11. hodine. Budete počuť reláciu Extempore, ktorá už beží 20 rokov v éteri. A komu sa to páčilo natoľko, že by ešte prišiel niekedy? 16. január vysielame odtiaľto z A4 program Podsta Pare priamo na satelity do EBU na akciu Arts Birthday 2015. Ďakujem v ostatnej časti koncertu Matejovi Hásovi. Júlii Urdovej, Dajane Margetovej, Martinovi Ožvoldovi, Robertovi Rudolfovi, Marianovi Zavarskému a Kristíne Hanzenovej. Teším sa pri ďalších stretnutiach pri inej hudbe. Dobrú noc.